Milí hokejoví priaznivci, opäť vás vítame pri ďalšom podcaste, videu z kabiny Líšok. Mojím dnešným hosťom je hráč s krásnym číslom, dvaja snehuliaci, 88-čkou. Stále taký pekný pohľad má, to my všetky faninky takto na ňo pozeráme. A máme pre ňo aj familiárnu takú prezývku v hľadisku, že Fomi. Dnes v kabine Líšok chcem privítať Danila Fominicha. Ahoj. Ahoj. Ja som nesmierne rada, že opäť môžem rozprávať s ďalším hokejistom z vašej kabíny, z HK Dukla Ingema Michalovce. Pre mňa prvotný šok bolo, že pochádzaš z Ruska a rozprávaš krásnou, takmer čistou slovenčinou. Takže klobúk dole, ja ti musím dať to uznanie. Fakt, nebudem to tajiť pred našimi fanúšikmi. Tvoja pozícia je útočník, celkom dobre sa ti darí. Keď tak som si pozerala aj tabuľky, si dosť produktívny hráč v tejto sezóne. Ideš, šlapeš na plné bomby. Kde vlastne vzniklo, že budeš hrať hokej? Tak to je asi klasicky, že otec ma išiel dať na hokej a najprv som iba korčoval, bez výstroje, bez hokejky. Čiže vtedy som začal aj pozerať hokej, že sa mi to strašne zapáčilo a tak to aj vzniklo vlastne. Lebo ja sa tu malých chlapcov, lebo som učiteľka, tak sa stretávam, že väčšinou futbal, až potom nejak tak presedlajú k tomu hokeju. Čo sa ti tak zapáčilo v tom detstve na tom hokeji? Tá rýchlosť? Tá rýchlosť a proste je to pekný šport, že využívaš v podstate celé svoje telo a to sa mi najviac páčilo. A v tej mladosti, v tom detstve si mal aj taký vzor, komu by si sa tak chcel podobať ako hráč? Keď už začali také prvé kontakty, zápasy a tak? Tak asi som sa pozeral že na Ovečkina ako mladý, ale asi Ovečkin, ale potom už som pozeral len celkovo hokej, nie len nejakého hráča, ale celkovo týmy a tak. Keby nebol hokej, bol by iný šport? Že bol si tak športovo nadaný na viac športov? Bol som, chodil som aj na futbal, som hrával aj tak 2-3 roky profesionálny futbal. A dokonca som mal aj možnosť ísť profesionálne hrať, ale vybral som si nakoniec hokej. No, dobre. A keď som ťa googlila, hľadala som si o tebe informácie, tak mi vyhodilo aj kazašského cyklistu, ktorý má rovnaké meno ako ty. To ti všetci určite hovoria. Tak som si hovorila, že tak možno spomeniem cyklistiku, ale dobre spomenul futbal, tak je to fajn. Kde všade si vlastne pôsobil? Bol si v Rusku vlastne si prešiel ruskou školou hokeja. Áno. A potom vlastne si sa ocitol na Slovensku priamo hneď? Áno, z Moskvy rovno som išiel do Nitry cez jedného trénera, ktorý vtedy pôsobil v Moskve a ponúkol mi Slovensko, že tu je dobrá možnosť. Tak som sa pobavil s rodičmi a aj oni chceli ísť preč niekam do Európy vždy. Tak sme sa zhodli, že ideme na to. A oni išli s tebou? Áno. Aha, a teraz? Rodičia žijú tu tiež, žijú v Nitre. Žijú v Nitre. Áno. Čiže vlastne všetci ste sa prispôsobili tvojmu hokejovému snu. Kto bol takou tvojou motiváciou, inšpiráciou už vlastne možno aj v tej Nitre alebo v Slovane z tých takých starších hráčov? Lebo vždy sa tak ocitnete v tom Ačku, taká rôzna generácia, mladí, potom tých 25-26 a potom tí starší hráči. To bol taký pre teba inšpiratívny za celý ten čas? Tak asi tí starší hráči, keď som začal v Nitre, tak to bol asi Braňo Mezej. Stále hrá, on má už 44-45 rokov a stále cvičí, hrá, takže to je klobúk dole a zo Slovana asi Mišo Sersen, to je tiež taký srdciar a profesionál. Takže asi títo dvaja. A toto v Dukle? Tuto v Dukle, tak máme tiež aj Pinčiho z Vitánu a starších Artur Kulda a Adam Drgoň tiež profesionál. Tiež jak sa stará o svoje telo v tých 39 rokoch, tak klobúk dole. Čiže chlapci za vami stíhajú normálne? Áno, jasné. Nezaostávajú vôbec? Nie. Že držia s vami krok? Rýchlejší. Fakt? No dobre, to sa budem potom pýtať iných hráčov tej vyššej vekovej kategórie. A to pôsobenie v Dukle je zatiaľ momentálne. Tie zápasy vyzerajú tak, ako vyzerajú, že idete
úplne na plné bomby, vyhrávate a odrazu sa stane niečo, že prehráte. Viem, že je to náročné aj na psychiku vašu, ako to celé ustáť, jednak aj fanúšikovia, hej, každý to vidí z iného uhla pohľadu. Vieš nám povedať, ako to vy prežívate v tej kabíne, lebo bolo by dobre možno, že by fanúšikovia pochopili, že vy nekašlete na tie zápasy, ale proste tak to vyjde, že je to šport. Možno. Áno, tak podľa mňa každý fanúšik vidí, že nechávame všetko na ľade a aj sa nám darí počas zápasov vyhrávať, len musíme sa naučiť hrať v tej tretej tretine za stavu 2-0, 3-0, 3-1, aby sme sa hrali v kľude, aby sme sa nikam neponáhľali a vtedy to pôjde. A verím, že to príde. Že väčšinou tam aj tie emócie také rozhodujú, hej, že to je taká... Áno, musíme sa niekedy ukludniť a verím, že to príde. Čo tam potom prebieha na tej lavičke? Lebo tak rôzne ste povahy. Teraz viete, že niekto je taký prudší, že aj do súbojov a tak, a tedy mu poviete, že hej, pokoj, tak? Tak, niektorí pozbudzujú celý zápas chalani a tak každý má svoju úlohu v tíme, tak Hej, je to ťažké, ja viem. Je to teraz také ťažké obdobie aj na vás, konkrétne možno to bola podpasová otázka trošku odo mňa, ale možno mi aj trošku záleží na tom, aby trošku ľudia pochopili, že vy driete ako kone aj na tom ľade, aj mimo ľadu a že vám vlastne záleží na tom, lebo celý tým na tom pracuje. A že možno niekedy aj je také nefér, taká tá kritika, taká nepríjemná, hej, ktorá sa vyskytne niekde. A že vlastne je to pre vás ťažké, hej, to tak ustať. Čo vám vlastne tak pomáha, keď príde práve takýto sled udalostí za sebou? Čo vám pomáha sa znovu tak nakopnúť do každého zápasu? Lebo je to náročnejšie. Zo zápasu na zápas je to stále ťažšie. Čo vám tak pomáha? Že ja neviem, dáte si muziku na plné pecky, alebo idete spolu niekde, sadnete, urobíte si team building? Tak dáme si pred zápasom dobrú rozcvičku, dáme si hudbu a povieme si nejaké veci. Trošku sa aj zasmejeme niekedy, aby sme boli stále pozitívni, čo si myslím, že je veľmi dôležité. A potom si myslím, že výsledky prídu, lebo hráme fakt, snažíme sa hrať, nechávame tam všetko a verím, že výsledky prídu naozaj. Lebo vidím v tom mužstve dobrú aj atmosféru, aj všetko. Ja to môžem potvrdiť za kulisy ako jedna dobrá partia, skvelí chlapci. Ono aj na tom ľade spolu, ako idete výborne. Takže vlastne taký štart na tú hlavu, že to je vlastne také tie spoločné chvíle a tá hudba. Jednak aj to cestovanie, aj to taký nabitý program, ktorý je počas sezóny. To cestovanie je dosť náročné. Hej, z východu sa rýchlo preniesť na západ. Áno, tak ale na to sa nemôžeme vyhovárať. To nie je jasné. Na to sme zvyknutí už, tak hráme už viac ako 10-15 rokov, niektorí aj profesionálny hokej, takže s tým sa môžeme len zmieriť a hrať. Taký je to rozdiel cestovať v Rusku, nie? Od zápasu na zápas. Áno. Ako autobusom z 5 hodín 6 do Bratislavy. Čo tak robíš v tom autobuse, keď cestujete tak dlhšie? Tak väčšinou si zapnem hudbu a počúvam hudbu, alebo pozerám nejaký film, seriál a tak. Alebo rozprávam sa s chalanmi. Že nedá sa tak, že zaspať? Tak ja nie som taký typ, čo moc spáva, ale niekedy, keď sa cítim, že som unavený, tak aj si pospím trošku. Tak už sme si pocestovali po zápasoch a mňa by možno zaujímalo, ako vyzerá tvoj taký bežný deň, hej? Že ráno je jasné, že máte tréningy, ale ako potom? Čo to tam... Aký program si robíš napríklad, keď máte voľnejšie trošku, alebo máš po tréningu? Ako to vyzerá ten váš deň? Zápasový deň, myslíš? Pred zápasom, alebo počas týždňa, hej, keď trénujete? Tak ráno sa zobudím, dám si raňajky, prídem na štadión, dám si stretching, pôjdem na lato, trénujem si a po obede idem buď na kávu s chalanmi, alebo ostanem doma s manželkou. Takže máme aj psa, takže idem ho aj vyvenčiť občas. Takže ty máš ešte aj fitness trénera doma? Áno. Takže, to máš dobre. Takže nič také špecifické nemám. Tak ale pes je dobrý relax.
Áno, áno. Tam hlavu vyčistíš na tých prechádzkach. A tu je kde chodiť. A už si spomínal tie raňajky. Ja som sa ešte ani jedného hráča neopýtala, že čo raňajkuje. Dnes som na tú otázku špekulovala. Tak sa ťa opýtam tak surovo, že čo je na raňajky také, čo si dá také Daniel Fominých na raňajky také dobré? Tak ako kedy podľa chuti, ale väčšinou si dávam nejaké vločky a nejaké musli si dávam s mliekom a niekedy praženicu. Ale keď nemám chuť, tak sa nenajem vôbec ráno. Až potom neskôr. A až potom dám si obed až. Manželka na Mári. Áno. Možno, hej. Čo tak najradšej máš z tých jedál? Asi toho lososa. Losos najviac chutí. Tak Daniel žije zdravo. No. No, je to silná životospráva, to sa všetko dodržiava. Nič neprezradia, že niečo sladké si dajú. Tak, sladké si dám určite občas, ale takže z hlavného jedla mi najviac chutí losos asi. Uh-huh. Dá sa niekedy, akože teraz počas tej športovej kariéry, že tak úplne vypnúť, nemyslieť na hokej? Že ti to tak nebeží niekde tak vzadu Počas sezóny ani nie. Počas sezóny stále rozmýšľaš nad hokejom, nad zápasmi, ako si hral, ako budeš hrať, v čom sa máš zlepšiť, ale ja si väčšinou vypínam hlavu až po sezóne úplne, že ideme niekam aj na dovolenku alebo do Ruska. Máme tam starých rodičov, babku, detka, žena tam má rodinu, takže ideme tam. Čiže aj manželka pochádza z Ruska? Áno, aj z Ruska. Super. Tak to je taký dobrý relax vrátiť sa naspäť vlastne k starým rodičom. Starí rodičia sledujú určite tvoje úspechy. To všetci tým žijú, celá rodina, to mi je úplne jasné. Niektorí hráči si počas sezóny možno odkladajú puky, keď trafia nejaký špeciálny gól. Máš aj takú zbierku? Nemám. V podstate není som vôbec poverčivý, takže takéto ani nemám. Tuším, mám jeden puk, prvý gól v Extralígy z 18 alebo 19 rokov. To je jediný puk, čo mám. Čo ti tu chýba možno? Čo by si tu ešte prijal možno v tých Michalovciach? Tak asi nič, všetko tu je. Všetko je tu zabezpečené. Ja som bol veľmi prekvapený, ako toto funguje, aké je tu zázemie, takže v podstate nič ani mne, ani celej rodine nič nechýba. Že ste tu spokojní? Áno. Ono to je vidno aj podľa tvojich výsledkov, že ideš naplno. Mám ešte také krátke možno otázky, že taký tajný sen možno, že čo si ešte praješ, aby sa ti, čo sa týka hokejovej kariéry, možno splnilo? Tak samozrejme dostať sa do čo najlepšej ligy a verím, že sa mi to podarí. Obľúbené jedlo už som sa dozvedela. Hudba. Keď už si hudbu spomínal v tom autobuse, tak pri čom si rád spieva Daniel Fominých? S tou hudbou mám rôznu hudbu počúvam. Počúvam niekedy aj rock, aj hip-hop, niekedy aj country počúvam tiež. Nejaké ruské tiež mám rád, takže som taký otvorený k hudbe. Ja sa ešte na tú slovenčinu opýtam, to mi nedá, lebo to je fenomén. Moje prvé stretnutie s tebou bolo vlastne medzi novinármi a ty si krásnou slovenčinou takto pekne si odpovedal novinárom na otázky. Tak mi prezrať, Daniel, kde si sa ty slovenčinu takto pekne naučil? Tak bol som od začiatku s chalanmi a s tými som sa snažil vždy rozprávať po slovensky a aj oni mi dosť pomohli, takže vtedy sa naučíš najlepšie, keď si medzi ľuďmi, kamarátmi. Tak dobre, rozprávali s tebou. Áno. Klobúk dole, to ešte raz ťa musím pochváliť. Ďakujem. Prajem ti teda veľa úspechov, nech sa ti v tejto kariére darí. Nech ideš takto, ako si išiel doteraz, a ešte lepšie. A nech už pretnete tie také nezmyselné zápasy, nech sa vám už fakt začne, chlapci, dariť, lebo tam je srdce, tam je všetko. A nech sa ti plnia tie sny, ktoré máš, ktoré si ani neprezradil. Ďakujem pekne. Verím aj ja, že sa nám začne dariť. Bude. Sme na správnej ceste. Poprosím ťa o podpis na našu stenu. Ešte aj originálny podpis. Áno. Ďakujem veľmi pekne.
Milí naši fanúšikovia hokeja, tak toto bol Daniel Fominých v krátkosti a v rýchlosti. A my ďakujeme nášmu partnerovi tejto relácie, reštaurácii U Štefánika, že sme mohli zrealizovať opäť pre vás zaujímavý rozhovor.